Vážni slovanisti, ja vás vítam u jubilejného 20. dielu Belasieho podcastu. Od Belasých mikrofónov vás klasicky zdravím ja, Paťo, čaute, a Šimon, čau Šimon. Čaute. A dneska sa pozrieme na niekoľko zaujímavých tém. Keď nám už skončili všetky zápasy a už sme si aj v posledných podcastoch zhodnotili jesennú časť sezóny, máme tu na dnešok vybrané témy. Čo kúpiť slovanistom na Vianoce? Naša predikcia na jarnú fázu Európskej ligy, Slovnaft Cupu a Fortuna ligy. Aký zápas nás nadchol najviac, to znamená emočne, aký bol taký, čo sme najviac prežívali. A potom, že či hrať na ľavo, alebo celkovo, že či Demarco alebo Lukas Lovat. Možno nejaké tie témy ešte pribudnú, s tým, že teda tento podcast bude asi trošku kratší než tie minulé. Uvidíme, jak to vyjde. A ja si myslím, že nemusíme zdržovať a môžeme sa ísť zvrhnúť rovno na predikcie toho, ako podľa nás dopadne jarná sezóna. A môžeme začať Slovnaft Cupom. Šimon, hovor. Tak Slovnaft Cup za mňa bude... Neviem, jak ten čísla, už ten Pavuk akože počíta, že už to bude naväzvať na seba, ale... V finále by som asi osobne videl Slovan možno versus Nava možno. To vlastne dát si myslím vypadol už, takže asi Slovan versus Trnava by bolo pekné finále, bol by predsa derby, posledný zápas Slovna v kapu, takže asi finále Slovan versus Trnava a víťaz bol samozrejme Slovan. Mhm. Čo sa týka mojej predikcie, tak tá bude veľmi podobná, možno aj identická. Naozaj verím v Slovanu, že to zvládne. Mohli si vidieť, že tie výkony boli až na ten jeden zápas v tom Slovnaft Cupe. No, jeden. Aj to proti Stropkovi nebolo nič moc. Ale aj tak to Slovan vždy nejako zvládol, aj keď tá zostava tam bola vždy veľmi, veľmi oklieštená z jasných dôvodov. Z počtu zápasov. Tiež si nesom istý, ak to je s tým Pankom teraz. Ale mám pocit, že to už nadväzuje. Ale nie som si istý. No ak by to nadväzovalo, tak to by vlastne znamenalo, že sa Slovan stretne... Ježiš, tu je ten Pavuk tak strašne debilne spravený. Tak je tu vlastne... Áno, keby sa porazili Šamorín, tak by možným super mohla byť Trnava a Komárno? Alebo Komárno. Ak je ten Pavuk správne spravený. Ak to je takto, tak potom z tej druhej časti... Počkej, som správne, lebo je to tu strašne divne správne, ale asi som. Počkej. Ak je to takto, tak potom v tej druhej časti je Skalica a Liptovský. Nie, tam musíš viacej zápasov, toto není semifinále. Toto je štvrťfinále? Ja som strašne zmetený, lebo ten Pavuk tu je tak divne správený. Ale toto je už štvrťfinále, áno. Tak potom ten druhý by mal byť niekto... Zo štvorice Trenčín Prešov alebo Skalica Liptovský Mikuláš, takže tam asi vidím Trenčín, takže možno v finále Trenčín Slova. Ak to teda je už bez toho losovania, to si práve tiež som istý. Ale minimálne by to bolo podľa mňa najväčšia hanba pre trnavských fanúšikov bude to, keď vo finále na ich štadióne nebudú. Vieš, že oni sa proste... oni strašne tá sezóna, že sú lepší ako Slovan. Čo, keď si zhodnotíme objektívne, nie sú. Ale proste teraz si predstav, že aké to predtým bude, ak by neboli v tom finále. To akože... To by mi ich možno aj bolo ľúto. A zase... Aké by to bolo krásne vrátiť na štadióne Antona Maletinského tú porážku z ťahovného pola posledného finále. To už by bolo niečo. OK, takže toľko asi k Slovnaft Cupu. Ale teda ešte sa spýtam, ako typuješ ten prebeh toho najbližšieho zápasu s Banskou Bystricou? A potom teda so Šamorínom. Tak proti Banske skončil ten prvý zápas 1-0, myslím, keď rozbil v posledných minútach, to bolo, myslím... No, tak na konci, no. Barsegian, áno. Barsegian.
A za mňa to bude možno aj veľmi podobný priebeh, že tam proste nebudem moc schopný dať gól. A vyhrať tak možno 1-0 tiež si myslím. Potom sa hrajú vlastne so Šamorínom. Šamorín vlastne za mňa veľmi prekvapil, keď som pozeral vlastne, že všetci hovoria o Košiciach, Prešove, jak útočia. A vlastne v tom momente, keď som to povedal nejaké 2 mesiace dozadu mesiac, tak bol vlastne Šamorín za nimi, ak by vyhral a má ešte zápasík dobrú, myslím, mal. Takže veľmi prekvapil Šamorín, ale podľa Slovami to zvládla, vyhral by nejak 2-0. A potom vo finále, čiže v semifinále by sa stredil teda s Trnavou asi, jak tak to vychádza, bola to Pavúka, si hovoril. Áno, bola to Pavúka, tak vychádza. Tak tam by to bolo tak 2-1. A vo finále by bol Slovan Trenčín asi podľa toho Pavúka a to by bolo 2-0 pre Slovan 3. 3-0 pre Slovan 3. Ja si osobne myslím, že ten zápas proti Banskej Bystrici dopadne lepšie z toho dôvodu, že tam si bude podľa mňa tréner chcel už skúšať nejaké veci ku vzhľadom do 8 finále konferenčnej ligy, lebo to je vlastne prvý zápas, mám pocit. Takže možno my si myslím, že by to mohlo takto nejako dopadnúť, uvidíme. So Šamorínom, tam si myslím, že budeme šetriť, takže tam vidím takú nejakú podobnú výhru, možno o 2 góliky, jak tie posledné zápasy. A v semifinále, ak by to teda bola Trnava, čo si nie sme istí ešte raz, ak hovoríme zle, tak to napíšte do komentárov, ale ak by to bola Trnava, tak tam vidím víťazstvo až po predĺžení možno, lebo tieto posledné zápasy boli väčšinou vyrovnané. Na to, ako na tom Trnava oproti Slovanu akože celkovo v súťažiach, tak tie posledné zápasy boli väčšinou veľmi vyrovnané. Sa hecovali Trnaváci. A vo finále potom teda typujem Trenčín a typujem tam celkom jednoznačnú výhru. Dobre, toľko k Slovnavskapu. A poďme sa teda pozrieť, môžem povedať tvoju predikciu, ako dopadne podľa teba Fortuna Liga. Tam je, že top 6, že tak vám usáči, ne? OK, tak na 6. mieste by som osobne typol asi Žilinu, keď síce vyhral na 4-0, dal tam ten 4-1. Ale za mňa bol to jeden zápas a viac neukázali po celé tej Fortuna, keď som na tom pozeral, tak na 6. mieste Žilina. A 5. mieste bude, si to udrží, podľa mňa teraz, čo je na 5. mieste, Ružomberok, lebo tiež za mňa mal, keď bol minulé semifinále druhý, tak mal tam kúsok aj dosť šťastia, keďže podľa mňa Ružomberok není taký ten futbalový tým, ktorý proste hrá pekný futbal, proste to je tým, ktorý hrá na breaky, na regáliu a to celé, čo robia, si myslím, takže za mňa 5. Ružomberok. Na 4. mieste no, Čierny kon Podbrezova, alebo bolo by veľmi pekné, ale zaujímavé, keby bola Trnava až štvrtá, ale no, bude to nové, ale bolo by to pekné. Bolo by to pekné, povedzme si úprimne, bolo by to pekné. Ale uvidíme, ak Podbrezova sa chytí v tej jarnej časti, keďže ten koniec tej jesennej mala veľmi za mňa taký pre mňa nečakanie až zlý, keďže vlastne prehrávala tie dôležité súboje, ktoré vlastne vyhrávala v tej prvej polke ako keby, ale tej druhej polovici to už nezvládala ako keby. Mala od tej prehry so Slovanom mala ďalšie 4 prehry. A to za mňa veľmi bude zaujímavé, ako sa s tým poradí s tou vstupom do jarnej časti, ale za mňa Trnava obhájí to 3. miesto, takže 4. bude Podbrezová, 3. bude rival Slovana Trnava. A na 2. mieste bude Dac, ktorý vlastne pre mňa hrá veľmi aj pekný futbal, keďže za mňa v tie minulé roky, keď tam mali toho trénera Brazílca, tam mali myslím nejakého trénera, mali tam veľké hádky v kádri, keďže v šatni to bolo veľmi, som počul, také bujné, by som to povedal. Ale asi na 2. mieste Dunajská Streda, ktorá vlastne po 2-3 rokoch, myslím, je konečne siah na pety tomu lídrovi tabulky. A prvý bude teda Slovan. Myslím si, že to bude o dosť tesnejšie ako minulý rok. Tento raz to je vlastne iba už po polke, už to je iba o 3 body a plná to tak na konci bude tak o 4, o 5 bodov možno maximálne. No tak u mňa, ak sa nemôžem, tak ty si vlastne povedal
Ale tá, ty si myslíš, že tá tabuľka dopadne rovnako, jak je teraz? No poviem, tá prvá trojka, respektíve štvorka, dopadne určite rovnako, ako teraz si myslím. A respektíve Podbezovaná alebo Trnava by sa možno mohli vymeniť. By bolo dobre. Ale, a potom Ružomberok Žilina, to bude tiež taký zaujímavý súboj, ako dopadne. OK, podľa mňa teda pôjdem od 6. miesta, kde vidím, ty vole, je to ťažké. No. A asi, ty kokos. Ja to poviem takto, ja Podbrezovej až tak neverím, ale faním im. Rád by som ich videl čo najvyššie, ale úplne im neverím. Aj keď hrajú dobrý futbal, uvidíme, jak nastúpia do tej časti sezóny, do tej jarnej fázy, ale tam už budú ťažší súperi, aj keď sa pozrieme ich zápasy, tak oni prehrávali s tými ľahšími a naopak tých ťažších častokrát porazili alebo z nimi uhrali minimálne dobré výsledky. Keď sa pozrieme z tých posledných víťazstiev, je tu proste Trenčín, ale to už je dosť dávno, aj s tou Trnavou, ono sa to nezdá, ale ono je to už dosť dávno. Potom porazili Banskú Bystricu a Liptovský Mikuláš, prehrali so Skalicou a Dunajskou Stredou, prehrali s Michalovcami, no neviem. Uvidíme, ako oni do toho vstúpia. Asi by som povedal, ja osobne tipujem na 6. miesto asi Žilinu. A je to mladý tým, ale nemyslím si, že to zvládnu v hlavách, možno úplne tak dobre, jak by sa hodilo. Respektíve, každým do silným mústvom, keď budú hrať, hlavne pred silným mústvom, znova veľa žených žena povie, že nás porazili 4-0, čo je sice pekné, ale 4-0 je to jeden zápas, môžeme vidieť, že prehrali, keď prehráš s Moravcami, prehrali s Michalovcami, prehrali s Banskou Bystricou, čo všetko super, ktorí sme porazili pomerne jednoznačne, alebo sme ich minimálne porazili. Takže ich výkony boli veľmi kolísavé, poviem to takto, takže preto 6. miesto. Na 5. miesto typujem Podbrezovú už zmienenú, bohužiaľ. Rád by som ich videl aj na tom druhom, ale tak, bohužiaľ. 4. miesto potom Ružomberok, 3. Trnava, 2. Dunajská Streda, 1. Slovan. S tým, že teda už by som rád videl konečne nejaký trošku taký zaujímavejší súbor, ten titul. Ale takto, mám hlavne také dva scenáre. A to, že Liga sa bude vyvíjať strašne podľa toho, ako na tom budeme v pohároch. Ak budeme v pohároch pokračovať, tak by v tej lige mohli prísť nejaké straty a mohla by za nás Dunajská Streda dotiahnuť, alebo by nám mohla aspoň šliapať na päty, jak teraz. No ak by sme náhodou, snadne, vypadli z pohárov, tak si myslím, že tá liga bude jednoznačná. My máme to tak vidíme zatiaľ. OK, máš ešte niečo k tomuto topiku? Asi nie, nemôžeme ísť ďalej na ďalšiu tému. Tak môžeme rovno pokračovať na konferenčnú ligu. Môžeš. Okay. Nemám tak za sekundu, no. Dobre, tak môžeme ísť. Tak konferenčná liga bude veľmi zaujímavé, že Konam vlastne los prisúdi, keďže nelosovalo sa tak, že by sme vedeli aspoň z ktorej dvojice pôjdeme, ale bude sa losovať až v marci, tesne po tom zápase vlastne toho také, tej vyraďovacej fázy 1, nazvieme to. Takže bude to veľmi zaujímavé, ale podľa mňa Slovan zvládne to 8 finále. Hlavne vďaka tomu, že bude mať dôležitý výsledok vonku a toho posilný, si myslím. A v štvrťfinále tam už táto celkom ten okruh superov zúži. A tiež bude vlastne závisieť, celé to plán bude závisieť od toho, že aký pavúk vlastne Slovan prisúdi. Keď sme aspoň teraz vedeli, že akú dvojicu, kde bude aj ten pavúk a tak by to bolo oveľa jednoduchšie, ale je teraz ťažké povedať, že kto a kde Slovan bude, keďže nevieme ani dvojicu, ktorá bude, ani ten pavúk, ak bude postupovať sa. Ale za mňa to 8. finále zvládne určite Slovan, aspoň to v to dúfam. A to štvrťfinále, tam sa ten vlastne, to bude už tak dosť náročné, bo tam už budú fakt len tie týmy, ktoré majú tú kvalitu a bude to fakt napínavé, ale za mňa
Slovan by to možno mohol zvládnuť po penáltovom rozstrele teoreticky za mňa. Aj keď asi po penáltovom, respektíve po predĺžení by to Slovan zvládne ten zápas a v semifinále za mňa bohužiaľ asi už vypadne, keďže tam budú tie top týmy ako Vezden, tam bude určite taktiež Fiorentina bude tam, si myslím. Ale za semifinále je určite cieľ, ktorý Slovan môže dosiahnuť minimálne. Má na to. Ale je otázne, či sa dostane cez štvrťfinále, kde už budú vlastne tie týmy. Len tie najlepšie, dá sa povedať, z celej, dajme tomu, že Európskej ligy. Neviem teraz vlastne, či to z Európskej ligy aj tí, čo vypadnú v 8. finále, tam pôjdu. Vlastne nie. Už minulý rok nebolo, alebo bolo. Nie. Nie, to si asi bolo tiež niečo. OK. Tak za mňa asi štvrťfinále lomeno semifinále by mohol Slovan určite dosiahnuť. No štvrťfinále by určite dosiahnuť a semifinále by mohol dosiahnuť. Je to teoreticky možné. Tak ja som už pred sezónou typoval, že auta pred, neviem presne kedy, ale proste v lete som hovoril, že štvrťfinále konferenčnej ligy je môj tip. A zatiaľ som to celkom naplňa, už len jeden dvoj zápas, tak sa na to ide. Ale budem rád, keď sa budem mýliť v tom dobrom zmysle a som postupí do semifinále, do finále, kľudne môže vyhrať, všetko sa môže stať. Jak sa hovorí, futbal sa hrá 90 minút, hrajú ho dva týmy s jednou loptou, či aj to je presne. A akože ten citát. A môže sa stať úplne čokoľvek. Myslím si, že Slovan má to poraziť väčšinu z tých týmov, ktoré tam sú, no zároveň môže aj s veľatýmami prehrať. A ja asi udržím svoj pôvodný typ, a to štvrťfinále. Asi teda takto vidím, s tým, že teda samozrejme rád sa budem mýliť v tom zmysle, že semifinále, finále. Alebo niečo, čokoľvek lepšie už. Každopádne mne už úprimne stačí, že sme v tom 8. finále, to už je pre mňa obrovský úspech a berem to fakt ako niečo, čo tu dlho nebolo a vážim si toho. Takže tak. Dobre. Poďme teraz pozrieť na trošku iný topik. A to na, nebolo by som to dnes zaujímavejší, možno zaujímavejší pre niekoho, ťažko povedať. A to, že sme si mohli v priebehu sezóny všimnúť to, že na ľavom obrancovi prestával postupne nastupovať Vernon DeMarco a čím ďalej tým viac nastupoval Lukas Lovat. Najprv sa chcem spýtať, aký bol tvoj názor na túto personálnu zmenu? Čakal si to? Úprimne som to, Vernon DeMarco nepodával dobré výkony, ako podávali také priemerné, ale nečakal som, že by ho Lovat mohol vystrieť, keďže Lovat, čo som ho videl dovtedy, kým ho nenahradil, nepodával dobré výkony. Takže bolo veľmi pre mňa prekvapenie, keď Slovan dostal šancu už vlastne v skupinovej fáze. Fázy? No jedno. No, akože neviem, či ako, mne sa DeMarco páčil väčšinu sezóny, keď mal tam aj horšie výkony. A pre mňa to bolo celkovo akože celkom prekvapenie. Ja mám DeMarca strašne rád ako hráča. Je to veľmi skromný človek. Pretože pochádza z takých pomerov, akých pochádza, ale no povedzme to tak. A proste naozaj mám ho rád ako hráča, takže bolo to malinko aj lúto v niektorých veciach. Tu už môžete vidieť štatistiky, ktoré sme si pre vás pripravili, ale tak, ktoré pripravili, no máme ich z oficiálneho webu Slovanu. A môže vidieť, že vo Fortuna Lige DeMarco odohral 13 zápasov, s tým, že do 10 nastúpil priamo. A v konferenčnej lige odohral len 4, s tým, že ale toto je konferenčná liga zároveň aj s kvalifikáciou. To znamená, z 8 zápasov odohral polku. Čo je podľa mňa minimálne. Na neho to není nič moc, nebolo na to zvyknutý. Keď sa pozrieme, naozaj v Európskej lige odohral tie zápasy aj Liga majstrov, tam odohral obidva, vidíme vlastne, a nepočkej, Liga majstrov odohral, Liga majstrov odohral podľa mňa obidva. Akože obidva dvojzápasy. To ukazuje, keby odohral len jeden dvojzápas,
tak neviem. Oni čo... tam majú celkovo nejak divne urobené, potom som povedal si tiež, som typoval tú slovenskú stránku a videl som, že aj Vladko Weiss tam má nejak dole troška menej zápasov vo Fortuna League, ako má, myslím, alebo proste v nejakej súťaži. Takže nemajú tam, myslím, že všetky zápasy úplne nahodené. Divné, keď sa pozrieme aj na Luka Salovata, ten mal podobne zápasov v lige, o jeden viacej, no o jeden menej, ale o jeden viacej do základu. V konferenčnej lige 3 zápasy, tam tiež mal on viac, ako on dohral vlastne všetky. Tak neviem, neviem. Slovan, poriešte si to, ja to vypnem, pretože nevedel som, že to máte takto zlo spravené. Ale každopádne, ako by si ty robil do budúcna? Koho by si hral? Úprimne, ja by som možno vyskúšal v nejakom tom prípadnom zápase štýl na Francov, možno, že Marko na stopera, by som to možno takto skúsil, ale Lovat a tým pádom by nemusel až tak sa vrácať, lebo pre mňa to je, stále hovorím to možno v treťom podcaste po sebe, je to ofenzívny hráč pre mňa, nie je defenzívny. Takže by som to možno takto možno vyskúšal v príprave, že jak to bude fungovať na piatich obrancov, že obidva najprv, že ak to bude fungovať, ale keby sme hrali na štyroch obrancov, tak je to veľmi otázne, keďže no, úplne asi v aktuálnej forme by som tam možno dal Demarka, keďže som videl ten zápas vlastne za slovenskú reprezentáciu, čo hral a tam hral, že geniálne mi prišiel. To bol chlapec úplne iný, ako to bol vlastne v tých posledných zápasoch za Slovan. Za mňa by som tam dal asi Demarka, keďže som videl ten zápas a reprezentáciu, som pozeral všetko, takže úplne by som tam asi Demarka dal. Miesto Lobota. Ja by som možno, tak Demarkovi vieme, že končí kontrakt v lete, ak sa nemýlim, ale ten končí viacerým hráčom. Je dosť možno, že odíde Abena, že odíde možno Kašia. Je tam veľa otázníkov, takže podľa mňa určite jednoznačne. Ešte sa chcem tam vrátiť k tým predikciám, alebo tak predikcii konferenčnej ligy. Tiež bude veľmi záležiť od toho, ako posilníme v zime teraz. No a potom tá do budúcna... My som asi videl Demarka ako stopera. Demarka ako stopera s tým, že teda Lovat asi napravo, tá obrana to nejako zvládne, už keď si pozrieme, že tam je proste Kankava, ktorý je v 36 rokoch absolútne neskutočný. Kuco hrá tiež vynikajúce, takže tá obrana to podľa mňa nejako zvládne a asi by som teda to robil proste takto, že nehrajú obidvaja. Kým teda by to nebolo možné, to znamená, že kým by tam zostal aj Kašia a Javena, čo je tá lepšia varianta, tak aj tak by som možno trochu tam presiedol viacej toho Demarka. Predstavne je to skúsenejší hráč, je to tímovejší hráč, si dovolím povedať, je to druhý kapitán a je to minimálne určite zodpovednejší futbalista ako Lovat. Nehovorím, že Lovat nie je zodpovedný, že vypúšťa súbore, takéto veci, ale Demarko naozaj nevypustí, že vôbec nič, je trošku... Tým zápalom mi trošku pripomína Jabo Kankavu. Takže proste asi by som pokračoval, ale takto asi by som tam dal toho Demarka s tým, že ako náhle bude treba doťahovať výsledok, tak podľa mňa môže Lovat nadchakovať z lavičky. Určite tiež tá varianta na tých troch obrancov je podľa mňa tiež úplne z najhoršia. Tam v útoku by vlastne mohol chodiť Demarko viacej doľava a Lovat by tým pádom mohol behať dopredu. Ale tam si myslím, že by sa vlastne celkom... To by to keď tak asi bezkredil. To ako tiež to zaujímavá varianta. S tým, že tam by nám chýbal Alejo. Naproti útoky? Prečo nie? Prečo nie vlastne? Máme tam rýchlych hráčov. Je tam Čakvetadze, je tam Čavrič, bol by tam Lovat. Paušek vie vybehnúť, Vajs vie vybehnúť. Takže tam by to tiež nemusela byť zlá varianta naproti útoky. Proti nejakému silnejšiemu superovi v tej konferenčnej lige. OK, takto by som to asi nejako zhodnotil, to ani nebola, nechceli sme to nejako úplne do detailov rozoberať, skôr sme sa na tým tak pozastavili, že vlastne, aké tomu môže byť dôvody a prečo tak je. Dobre. A za mňa ešte aj Demarko veľa taktickejší hráč, keďže Lovat tie súboje nevie až tak zvládnuť ako Demarko, ktorý tie súboje fakt, že má veľmi veľkú percentuálnu úspešnosť súbojov. Tak mohli sme vidieť proti Žiline, keď ho prečíslovali, že absolútne hore Lovat. OK. Teraz poďme na takú trošku
som chcel povedať, že aj veselšiu, ale toto není smutná téma. Ale blíže sa nám Vianoce, nezadržateľne, dneska je teda 19.12. To znamená, že už len 5 dní. A v sobotu už nás čaká štedrý večer, to hovorím aj nejaký zápas, ty kokos. Vieš, tak nejaký teasing na zápas, že štedrý večer je tu. Kto vyhrá? Ježiško alebo Santa? Dobre, som sa trošku opustil. Nie. A tak nám napadlo, že nejaké tipy vám dať na to, že čo si poprosiť od Ježiška, čo pod stromček. Určite najviac znie momentálne u slovanistov pod stromček táto vec a to je teda lístok na 8. finále Európskej konferenčnej ligy. My ako sme so Šimonom už hovorili v minulom podcaste, v minulých, teraz si presne si myslíš, že v ktorom, tak my už máme naše vstupenky do tribúny C, hore, do C203. Mám ten pocit? 203 alebo 204, proste nad kotou. Proste budeme tam, takže ak by ste tam boli tiež a ak by ste nás nejakým zázrakom dokázali spoznať nás, tak môžete kľudne prísť a môžeme pokecať, jasné. Oslovanie, o čom inom. Takže kľudne môžete dojsť, ak by ste nás nejako spoznali podľa hlasov, možno, akurát tak. Ale inak, ak by ste chceli zakúpiť malému slovanistovi, ale ak by ste mali slovanista niečo práve po stromček, tak jednoznačne sa oplatí ísť pozrieť na fanshop, ktorý momentálne má aj veľké zľavy celkom, keď sa na to pozrieme. Keď sa na to pozrieme, to môžete vidieť. Je to naozaj nesmierne veľa, veľa vecí zaujímavých, ktoré by sa mohli mladým slovanistom, ale aj starším proste veľa ľuďom páčiť. Určite, a keď sa pozrieme aj na dresy, tak dresy sú tu v zľave. Sice len 10 eur, ale keď to naozaj kvalitný dres, sám jeden mám, nie sice tento, ale mám domáci dres a naozaj výborná kvalita s menom číslom. Sú tu naozaj pekné zľavy. Určite aj zaujímavé veci, keď nechcete dres, tak niečo praktické, trička, športové súpravy, čapice, šále, všetko tu máte, takže toto dávame tak do pozornosti. Pri väčšine tých vecí je, že pri veľkej časti tých vecí je garancia dodania do Vianoc. Takže určite si myslím, že stojí to minimálne za pozrenie. Sú tu nejaké zaujímavé kúsky, ktoré by sa mohli vám páčiť. OK, toľko to k takej trošku súke menšej ohľadom Vianoc, s tým, že teda Vianočný špeciál bude buď v piatok, alebo možno to vypustíme až v sobotu, tým, že až v sobotu je štedrý deň, tak to možno to vypustíme až v sobotu. A my teda dúfame, že sa vám toto video páčilo, ak teda Šimon ešte niečo nemáš. Mňa možno teraz napadlo ešte, myslím, pred 3 rokmi vyšla aj kniha o Slovane, 100 rokov klubu sa to myslím volá, tak aj tu môžete si určite kúpiť. To je dobrý nápad. V knihkupectve máte vždy pri športových oddeleniach naozaj celkom dosť na výber z kníh o Slovane. Napríklad ja mám momentálne rozčítanú knihu o tej legendárnej sezóne 68-69. Sice mám rozčítanú už 3 mesiace, ale tak nejako sa k tomu dokopem cez tie vianočné sviatky, aby som to dočítal. To sľubujem. A potom môžeme dať nejakú recenziu, uvidím, jak budem chcieť. Ak budete chcieť, vy napíšte, ak by ste chceli recenziu na tú knihu z pohľadu fanúšika Slovana. A to je asi všetko, takže my dúfame, že sa na tento podcast páčil. Nakoniec sme ho celkom natiahli na pol hodinku, čo je plne adekvátny čas k tomu, že tých tém nebolo úplne moc. Určite nezabudnite zanechať like, odber a komentár. Píšte nám tie referencie, recenzie, ako sa vám páči nový formát, proste hocičo nápady, kritika, samozrejme konštruktívna, hocičo píšte. Majte sa krásne, príjemné sviatky a vidíme sa u nejakého ďalšieho videa. Pamätajte, že... Samozrejme, dneska som tu bol pre veľa si mikrofónov, ja a Šimon, som skoro zabudol. Šimon, čau. Čaute. Čaute. A vidíme sa u ďalších podcastov, videí. Spolu sme Slovan.